A ako to s tými koreňmi je, nám vysvetlí aj Kristián Dufinec zo skupiny Ikonito, pretože práve táto kapela nahrala nádhernú pieseň, ktorá sa volá Korene, a my sa s Kristiánom spojíme prostredníctvom Skypu, ale mohli by sme začať tým, že si možno tú pesničku tak na chvíľočku pustíme. Tam, kde sú moje korene, rajom tú zem nazveme. Tam, kde štíty mohutnia, kde stojí Tatier, hora ozrutná. Kde bielý a čierny vár splýva, keď sa do Dunaja díva, tam rozpoznám svoju hru. Tak zrejme je jasné, o čom je pesnička Korene, ale bližšie nám to povie už sám jej autor a režisér videoklipu Kiko Dufinec. Dobré ránko. Dobré ránko všetkým prajem. Kiko, tak povedz nám, o čom je pieseň Korene v podaní skupiny Ikonito? Tak v prvom rade je to titulná skladba k projektu Korene, ktorý je z autorskej dielne kapely Ikonito a folklórneho súboru Zemplín. Vysvetlím prečo, práve preto, pretože členovia skupiny Ikonito sú vzýšli členovia folklórneho súboru Zemplín a my v rámci kapely Ikonito sa venujeme posledným rokom takým dosť občianským tematikám, prepájame folklór, prepájame ho do takej modernej podoby a v rámci nejakej takej mojej skúsenosti z projektu IMT Smála Lučnica, kde som účinkoval ako tanečník, sme si povedali, že skúsime vymyslieť niečo podobné, obdobné, ale v tom zmysle, aby to trošku edukovalo ľudí, najmä mladých ľudí, a ukázalo im folklór v takej inej podobe, možno že takej modernej, aby prišli na to, že tie tradície a tie veci, ktoré tu na Slovensku máme, nie sú len prežitkom nejakého bývalého režimu, ale aj folklór môže byť cool a môže mať takúto podobu, a že tí mladí ľudia majú hrdy na to, čo všetko máme. Takže toto je titulná skladba projektu, na ktorom pracujeme a verím tomu, dúfam, že sa nám podarí ho odpremierovať už tento rok. Už samotný tento videoklip, ktorý má neuveriteľných, myslím, viac ako 5 minút, ukazuje vlastne signifikantné veci, typické pre 6 vybraných slovenských regiónov. Ja, ak dovolíš, tak to zhrniem. Premijavuje to roľníctvo, pre Podpolanie je to výroba fujár, na Hore Hroní je to drevorúbactvo, na Kysuciach a v Terchovej furmanstvo a pastierstvo, pri Goraloch pletníctvo, no a napokon na Zemplíne je to vinárstvo. Akým spôsobom si ty hľadal ľudí, ktorí vlastne účinkujú v tom videoklipe? Oni majú, všetci majú kroje, ktoré sú signifikantné pre dané regióny a naozaj ten videoklip ukazuje celé Slovensko v jeho tej najväčšej kráse, ktorú vlastne máme v tom historickom poklade, ktorý ukrýva slovenský folklór. Tak ono je treba povedať, že na Slovensku a v rámci takej regionalistiky poznáme dokonca až 21 regiónov. Potom sú tam ešte také mikroregióny, ktoré my v rámci našej folklórnej obce nazývame ako keby štát v štáte. To je napríklad taká Terchová na Kysuciach alebo Čierny Balog na Hore Hroní. Takže bolo naozaj veľmi ťažké vybrať 6 takých, ktoré budú reprezentatívne. Dalo by sa vyberať čokoľvek iné, ale vybrali sme 6 takých, ktoré budú v rámci seba od seba osobité, nebudú si príbuzné. Takže vybrali sme to veľmi citlivo a tak, aby to bolo reprezentatívne nielen doma, ale aj aby to malo čo povedať aj zahraničí. V rámci účinkovania... Áno. Prepáč, pardon. Chcela som presne na to poukázať, že v rámci účinkovania vám sa podarilo do toho videoklipu dostať aj hviezdy slovenského hereckého neba. Áno, tak v prvom rade ten videoklip bol pripravený, casting na mladých hercov prebehol, natočilo sa to a napokon chceli sme to posunúť trošku do iného levelu, pretože my v rámci kapely Ikonito dlhodobo nakrúcame videoklipy sami. A snažíme sa im za každý dať nejakú hĺbku, ak zamyslel, nejakom nápade, ale nejaký odkaz zanechalo.
Tiko, takže to určite, prepáč, to určite áno. Trošku sa nám kazí signál, takže ak sa nenahnevaš, ja ukončím náš rozhovor. Každopádne táto pieseň je krásna a veľmi sa tešíme na kompletný projekt, ktorý teda naozaj dúfam, že ešte v priebehu tohto roka prídete odprezentovať aj sem k nám do Ranných novín, pretože podľa toho, čo si hovoril, to bude veľké. Držíme palce a nech sa darí. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem krásne. Všetko dobre. Ahojte, majte sa.